Pretože si ceníme dlhodobé partnerstvá. Partnerstvami máme na mysli dlhodobé vzťahy s našimi zákazníkmi. Spolupracujeme s nimi, aby sme vzájomne pomohli jeden druhému naplniť ciele a pomáhame našej sieti distribútorov ušetriť čas a zdroje. Táto filozofia go-to-market, ktorú vytvárame spoločne, začína od momentu, kedy začneme vyvíjať rukavicu alebo službu. Všetko naše úsilie je zamerané na to, aby sme vám pomohli nastaviť, riadiť a rozvíjať vaše podnikanie. Tým, že pracujeme ruka v ruke a vytvárame túto synergiu, môžeme robiť rozhodnutia založené na faktoch a realizovať najefektívnejšie stratégie pre dlhodobý spoločný úspech. Výsledok? Silná a konkurenčná distribučná sieť, ktorá vám umožňuje obslúžiť trh kedykoľvek a kdekoľvek to váš obchod potrebuje.